Tento podcast mohol vzniknúť aj vďaka spoločnosti Elza, elektromontážny závod. Ahojte turisti a turistky. Čaute. Som tak premýšľal, Tánička. Že? Že kým by som chcel byť, keď... Keď budeš veľký? Keď doštudujem. A? Čo si vymyslel? Že asi Mickey knižkom. Mickey knižkom? Uh-huh. A to je kto? No predsa Mickey knižka. Ty si o ňom ešte nepočula? A-a. Čože? A vy, milí poslucháči? Ale priezvisko knižka by sa ti veru hodilo. Asi áno. Ale to teraz nie je podstatné. Mickey knižka je skvelý vysokohorský nosič, ďalej horský vodca, lyžiar, skialpinista a predovšetkým chatár na zbojníckej chate. Ja, jasné. A dokonca som sa s ním aj rozprával. To fakt? Mhm. Bol veľmi milý. A prezradil mi... Čo? Kopec parádnych vecí o chatárčení na zbojníčke, Tatrách a tak. No super. Sme samé ucho, Vladko. Tak napríklad, že ako je to so zbojníčkou v zime? Ako? Inak. Asi by bolo fajn povedať poslucháčom najprv pár slov o zbojníckej chate. Ok. Zbojnícka chata leží v jedinečnom prostredí veľkej studenej doliny. Turisti sa k nej môžu dostať po viacerých značkovaných chodníkoch. Napríklad z hrebienka. Áno. A tí zdatnejší, pokojne aj po prechode Bielovodskou či Javorovou dolinou, alebo zo severu, od Slieského domu cez Spoľský hrebeň a Prielom. A ešte čosi. Neuveriteľné. Čo? Keďže je orientovaná na východ-západ a pred sebou má Slavkovský štít, cez ktorý nevidie svetlo do doliny a Popradu, tak je toto miesto takmer bez svetelného smogu. Aha. A tým pádom úplne ideálne na pozorovanie nočnej oblohy. Vraj jedno z najkrajších na Slovensku. Wow. Tak to musí byť skutočne nádhera. To áno. Takú kanceláriu by som si veru aj ja prial. A čo s tou zimou? No, zima je vo Vysokých Tatrách veľmi dlhá. Čiže chatu treba zásobiť. Je totiž otvorená celoročne. Hej. A okrem bežných vecí, aj palivom, aby bola pekne vykúrená. Kúri sa peletami. To čo je? Zlisované drevené piliny, ekologické palivo. A to je potrebné previesť vrtuľníkmi. Mickey knižka spomínal, že majú povolené lietať dvakrát do roka. Mhm. A čo ostatné bežné veci či potraviny? Tie vynášajú denne vysokohorskí nosiči. Denne? Mhm. Inak, knižka dáva prednosť čerstvým potravinám a lokálnym výrobcom. No to je super. Ale vynášať v takej zime, to si neviem predstaviť. Musí to byť dosť nebezpečné. Nosiči vynášajú za každého počasia. Ale samozrejme, keď extrémne fúka či sneží, alebo sú vyhlásené lavínové výstrahy, tak ich poinformujú, aby nechodili. Aha. Ok. Ale nič sa nedeje, pretože vtedy sa ani turisti k zbojničke nedostanú. Mhm. Takže chata zostáva prázdna? Prázdna nie. Len bez turistov. To sa v zime stáva často. Že nikto tam nevíde. Aj niekoľko dní po sebe. Ale otvorená je. Konkrétne 24 hodín, 365 dní v roku. Aha. A čo tam potom Mickey knižka robí? No, knižku s čajom v ruke veru nečíta. Ale venuje sa tomu, čo nestíha v lete. A samozrejme nie sám. Ale so svojím tímom. Personálom chaty. Ktorý je prevažne mužský. Keďže chatárčenie je fakt drina. Čiže opravujú vybavenie, ošetrujú drevené časti interiéru, maľujú, stále čosi. Ale najmä odhadzujú sneh, lebo inak by chatu zafúkalo. Chápem. A taktiež spomínal, že nedávno robili snežné zábrany pred vchodové dvere. A inokedy zas výchrica odfúkla okná s pántou, čiže bolo potrebné vymeniť ich za nové. To fakt? A keďže na zbojničke stále fučí, tak v zime, na strechu, pokladajú kamene, aby ju zaťažili. Aby aj tú neodfúklo. Fíha, no zdá sa, že práca chatára nie je žiadna nuda. To veru rozhodne nie je. Ani v zime, ani v lete.
okrem všetkých bežných či nečakaných oprav a samozrejme plánovaných rekonštrukcií chaty, sa Miki knižka stará aj o jej celý chod, aby všetko fungovalo ako má. A taktiež o turistov. Prichýli ich v akomkoľvek čase či nečase, dá im čosi dobré pod zub. Hej, na zbojničke je možné dokonca aj prenocovať. Presne tak. A aj núdzovo. Neohlásenie. Ďalej im poradí, ako a kam v Tatrách vyšliapať, varuje ich pred vyhlásenými výstrahami a v neposlednom rade im pomáha, ak sa niekto zraní. V spolupráci s Horskou záchrannou službou. Čiže takáto je práca chatára. Fúha. No, je toho dosť. Je. A okrem toho robí ešte aj osvetu, že odpadky, napríklad prázdne fľaše, ktoré turisti vyprodukujú, je najlepšie zniesť si z chaty v batohu dole. No, to je super. Tak by to malo byť. Hej. A Miki knižka vraví, že táto práca, práca chatára, ťa musí baviť. Lebo keď ťa baviť nebude, nebudeš ju robiť dobre. A o chatu je potrebné starať sa dobre, aby vydržala pre ďalšie generácie. To je pravda. A ozaj, spomínal si, že je aj vysokohorským nosičom. Áno, perfektným tatranským nosičom. Čiže vynáša na zbojničku aj on? Nie tak celkom. Je síce pravda, že kedysi bolo nosenie pre neho všetkým. Od chlapca totiž vysokohorských nosičov obdivoval. A keď mal 17, stal sa jedným z nich. To je super. Ale časom sa začal orientovať na horolezectvo, skialpinizmus a taktiež horské vodcovstvo. A tým pádom nosičstvo ustúpilo do úzadia. Ale najmä kvôli tomu, že mal komplikovaný úraz členka. Aha. Čiže skúša vyniesť aj teraz čosi. V podstate zo zvyku. Ale nenaloží si toho už toľko ako za starých čias. Chápem. A ozaj, ako sa stal chatárom zbojničky, ti prezradil? Jasné. Bol na pohovoroch, ktoré organizovali Klub slovenských turistov a Slovenský horolezecký spolok James. A zvíťazil. Bol to vraj jeden z jeho snov. Stať sa chatárom. Práca chatára ho doslova lákala. Mhm. No tak paráda. Chatu predtým veľmi dobre poznal. Za chatára Eduarda Záhora gazdu na ňu totiž vynášal a keď chata vyhorela a začala sa stavať na novo, pomáhal. Vtedy sa mu vraj ani nesnívalo, že v nej bude raz chatárom. Konkrétne od roku 2020. Ale učarovalo mu aj horské vodcovstvo, že? Áno. Neviem, či poslucháči vedia, ale Miki knižka je držiteľom certifikátu UIAGM. To je čo? Najvyšší punc kvality, aký môže horský vodca získať. Taký vodca môže totiž sprevázať turistov po celom svete. Wow, perfektné. Inak, horského vodcu robí už vyše 12 rokov. A ako sám vraví, je to taktiež jeho splnený sen. Začal s ním už v Kanade, kde istý čas žil. A keďže teraz najmä chatárči, tak ako horský vodca, sprevádza turistov predovšetkým v medziobdobí. Čiže na jar alebo jeseň. A nie len po tatranských vrchoch, ale aj po zahraničných. To fakt? A kde? Napríklad v Japonsku, Norsku, Peru či Bolívii a samozrejme v Kanade. Wow. No, snáď budem raz aspoň z časti taký perfektný ako on. Budeš. Sní sa plnia. Keď si pekne praješ. A samozrejme niečo preto robíš. A ešte mi vravel, že z Kanady sa po 11 rokoch vrátil len preto, lebo mu chýbali Tatry. Vraj, svet je pekný, ale Tatry ešte krajšie. To krásne povedal. Veru tak. Naše Tatry sú prenádherné. A jedinečné. A preto si ich treba vážiť a starať sa o ne. Tanička? Áno, Vládko. A čo keby sme dnes vyšliapali na zbojníčku a večer sa pokochali pohľadom na nočnú oblohu? Jej, som za. Aj keď... Čo? Mám jeden skvelý tip na skialpovú túru pre začiatočníkov.
zo zbojníckej chaty, cez zbojnícku kopu a následne generál. Tu spomínal aj Miky knižka. Aj keď, ja by som asi radšej dal tentokrát prednosť tej oblohe. Ok, ty knihomoľ knihomoľský. A čo vy, milí turisti a turistky? Tak do počutia na budúce. Čaute. A ozaj, možno stretneme aj jej chatára. To by bola paráda. Tento podcast mohol vzniknúť aj vďaka spoločnosti Elza, elektromontážny závod. Tento podcast je určený milovníkom Tatier a najmä sledovateľom facebookovej stránky Tatry. Nájdete ho aj na všetkých streamovacích platformách a na stránke cezhory.sk. Na obsahu spolupracovala Petra Tvrdá, zvuk zabezpečil Jaro Kizek. Od mikrofónu vás po tatranských chodníkoch sprevádzajú Tánička Altusová a Vladko Suchanič. Aj cez naše podcasty lepšie spoznávajte zaujímavosti a príbehy z vysokých, belianských, západných a nízkych Tatier.